27. marca 1985 sa začalo pravidelné vysielanie Slovenského rozhlasu z budovy na Mýtnej ulici v Bratislave. V decembri 2017 bola vyhlásená za národnú kultúrnu pamiatku. Prečo má tvar obrátenej pyramídy? Čo všetko sa ukrýva v jej útrobách a čím všetkým si prešla za 40 rokov, odkedy sa z nej začalo pravidelne vysielať? Na strechu Slovenského rozhlasu vás aspoň cez éter pozývame spoločne s našimi dvoma kolegami, dlhoročnou redaktorkou a moderátorkou Hanou Michalčíkovou, ktorá presne pred 40 rokmi zažila veľké sťahovanie do novej budovy, a Ľubošom Kasalom, vedúcim odboru motorizmu STVR, ktorý je zároveň aj sprievodcom na exkurziách po slovenskom rozhlase, po našej rozhlasovej pyramíde. Obaja, vitajte, pekné, ďakujeme, skoré dobrý deň. popoludnie. Dobrý deň, príjemné popoludnie. No, možno, že naši poslucháči budú občas počuť aj poriu vetra, tak je to preto, že sme skutočne na tej streche, občas tu počuť aj nejakú sirénu, nejakú sanitku alebo niečo podobné, takže patrí to k tomu. Tak možno na úvod taká otázočka, či ste vôbec už niekedy zo strechy Slovenského rozhlasu vysielali? Ja nie, ja mám premiéru. Váška má premiéru, ja som už vysielal, nie takto celé vysielanie, samozrejme boli to len živé vstupy. Ešte pred covidom sme tu po niekoľko rokov organizovali beh na streche s ultrabežcami, s ultramaratóncami, no a robili sme živé vstupy odtiaľto do vysielania, takže toto je už vlastne moje možno niekoľké vysielanie zo strechy. Tak je to také unikátne, nestáva sa to každý deň, tak verím, že budeme mať aj peknú dokumentáciu, foto a možno nejaké video, to sa tu tiež okolo nás v tejto chvíli deje. Tak možno, aby mali lepšiu predstavu naši posluchači, kto im dnes bude predstavovať pyramídu. Tak Hanka, ty si ako dlho v rozhlase celkovo? Tak pyramídu asi lepšie predstaví Ľuboš, lebo ja som naozaj z tej Zochovej sa sťahovala. Som možno jedna z mála, ktorí tu ešte v pyramíde robia spolu s Jankou Blejovou, ktorí sme takúto teda úlohu si splnili a takéto niečo zažili. Ja som v Slovenskom rozhlase vyše 40 rokov. Prišla som koncom 70. rokov a prišla som ani nie ešte ako hotová redaktorka, ale prišla som ako študentka, lebo bolo výberové konanie a tam si ma v 2. ročníku na žurnalistike vytipovali, odskúšali, dali mi podpísať zmluvu, dali mi štipendium na 2 roky podnikové a povedali, ale 10 rokov sa nepohnete. 10 rokov musíte odslúžiť v Slovenskom rozhlase a z tých 10 bolo vyše 40. My sa ešte samozrejme k tvojim spomienkam dostaneme, ale možno teraz, Ľuboš, ty, ako dlho si ty v rozhlasovej pyramíde? Od neskorej jesene roku 1997, a keďže vysielame na vlnách Rádia Regina Západ, tak začínal som vlastne tu, v Rádiu Regina Bratislava v tom čase. No a ja som sem neprišiel zo Zochovej, rozhlas tu už fungoval samozrejme. Ja som sem prišiel len cez ulicu z ministerstva dopravy, kde som vtedy pracoval na interný pracovný pomer, pretože som vyštudovaný cestný dopravný inžinier. No a rozhlas rádiom ma samozrejme lákalo od detstva. Bol som vďačný poslucháč, najmä teda Federálnej rozhlasovej stanice Československo, potom teda aj Bratislavského slovenského rozhlasu. No a na výške sme mali Iereško, samozrejme Rapeš, kde som dostal také tie úplné základy, a potom keď som prišiel zo štúdií do Bratislavy, tak už len som prešiel vlastne cez ulicu, cez koľajovú trať a prišiel som sem do rozhlasovej pyramídy a som tu stále. Občas je to tu síce terno, ale zatiaľ stále ma to tu ešte drží. Tak to sme radi, pretože ty si človek, ktorý túto pyramídu ovláda dosť dopodrobná, pretože ako už zaznelo v úvode, ty sprevádzaš aj exkurzie po tejto budove. Ale možno začneme tým miestom, na ktorom sa práve nachádzame. Sme vlastne na Mýtnej ulici, ale je možno známe, možno nie každému, že tá budova Slovenského rozhlasu mohla stať na viacerých miestach v rámci Bratislavy. Uvažovalo sa o viacerých. Prečo napokon padlo toto rozhodnutie?
Áno, je to tak. Na začiatku 60. rokov boli v podstate dve ako keby súťaže architektonického charakteru. Vopred sa ospravedlňujem odborníkom, že budem samozrejme zjednodušovať a používať novinárske skratky. Boli dve súťaže. Jedna súťaž bola na umiestnenie nového rozhlasového strediska v rámci Bratislavy. Vtedy sa ešte nevedelo, či to bude pyramída alebo budova bude mať nejaký iný tvar. A potom už bola architektonická súťaž vlastne na budovu, na celý areál. No a tých lokalít, kde dnešný slovenský rozhlas mohol stáť, bolo po Bratislave vytipovaných niekoľko. Napríklad Machnáč, kde je Slovenský národný archív, alebo internáty Jura Hronca tu nedaleko na Radlínskej ulici, alebo dokonca mohol byť rozhlas aj boli tam staré bytungy, ak sa nemýlim, vlastne na centrálnom trhovisku dnešnom, čiže tam mohol byť rozhlas, no ale nakoniec sa teda vtedajší mocipáni rozhodli, že treba tak povediac možno skultúrniť, obzvláštniť takéto širšie centrum Bratislavy a rozhodli, že to miesto bude tu. Predtým tu bola naozaj výstavba nejakých bytových domov, najmä teda nižších, čo sa samozrejme muselo zbúrať a začalo sa so stavbou. No a potom bola druhá architektonická súťaž. Architekt Štefan Svetko so svojimi kolegami nevyhral tú súťaž architektonickú, boli na 3. mieste, ak sa dobre pamätám z tých prameňov, ale teda nakoniec si vtedajší mocipáni zvolili, že bude tá rozhlasová pyramída, alebo to nové rozhlasové stredisko mať teda tento tvar, návrh pána architekta Svetka a jeho kolegov. Inak rozhlas mohol podľa tých architektonických návrhov, ktoré boli dokonca vyzerať podobne ako aj výšková budova televízie. Aj taký tam bol jeden návrh napríklad, ale nakoniec teda dali stavať pyramídu a urobili dobre, si myslím. No áno, chodia to obdivovať ľudia z celého sveta, predovšetkým odborníci z prostredia architektúry a stavebného inžinierstva. Má obrátená pyramída aj iný, myslím teda funkčný význam, prečo práve tento tvar? Už architekti sa rozhodli preto, podľa prameňov, teda, že potrebovali umiestniť ako keby čo najviac možno prevádzok na ako keby minimalistickom pôdoryse. Čiže preto vlastne zvolili obrátenú pyramídu, čiže stavbu, ktorá sa rozširuje zo spodu hore. A toto vlastne sa stalo, preto si zvolili túto tvar obrátenej pyramídy a samozrejme bola to, alebo chceli, aby to bola aj nová dominanta širšieho centra Bratislavy, aj z architektonického hľadiska, lebo pôvodne dokonca mala tu vzniknúť tiež v rámci architektúry celého, alebo centra mesta tzv. Priečná os, čo je niečo teda ako komunikačná čiara. Keď si pozriete mapu z hlavnej stanice cez toto miesto okolo Medickej záhrady a malo sa to končiť až kde je teraz nové Slovenské národné divadlo. Mal to byť nejaký bulvár plný zelene, takisto aj nejakých ďalších domov architektúry. A z toho pôvodného konceptu tzv. Tej priečnej osy sa vlastne postavili len dve stavby. Okrem tejto našej pyramídy je to aj susedný dom na Školskej ulici. Presne tak. Ľuboš, nemáme toľko času, tak poďme teraz už do útrob tej pyramídy. Pre ľudí, ktorí nikdy v nej neboli, a to je asi väčšina našich poslucháčov, povedzme, že tá vonkajšia pyramída ukrýva v sebe ešte jednu vnútornú. Áno, je to tak. Treba si uvedomiť, že tento projekt vznikal v časoch, keď nielenže neboli mobilné telefóny, ale ani so zvukom sa nepracovalo digitálne, ale analógovo. A ty si na úvod spomenula, že vysielame zo strechy, poslucháči možno budú aj počuť nejaký vietor, možno budú počuť, aj pred chvíľočkou sme počuli húkajúcu sanitku a tak ďalej. Čiže je potrebné, aby pracoviská, ktoré pracujú so zvukom, či už sa nahráva alebo sa vysiela, boli tak povediac zvukovo hermeticky uzatvorené od vonkajšieho okolia. No a to vlastne symbolizuje nielen to, že všetky štúdiá, ktoré sú, alebo väčšina z nich je teda pod pyramídou, vysielacie pracoviska sú na 11. poschodí a vlastne my zvonku vidíme jednu pyramídu, ktorá ukrýva menšiu pyramídu a práve v tej menšej pyramíde sú vlastne ukryté, tak povediať, citlivé prevádzky na zvuk, to znamená, boli tam nahrávacie, prehrávacie pracoviská,
fonotéky, archívy a tak podobne. A je to preto, aby tá vonkajšia pyramída, tak povedať, chránila to vnútro, kde sa s tým zvukom pracuje, aby chránila od vonkajších vplyvov, najmä tých zvukových, samozrejme. No a samozrejme ešte predsa len ostanem pri tom vonkajšom plášti, pretože sme nepovedali, že to má aj funkciu ďalšiu a to je to tienenie. Hovorí sa tomu aj Sokratov dom. Tak to trošku možno vo veľmi skrátenej verzii vysvetlíme. Je to teda taký terminus technicus z architektúry. Áno, je to tak. Obrátená pyramída vo svojom princípe sama sebe tieni, najmä teda keď je slnko vysoko nad obzorom. V zime zasa, keď je možno slnko nižšie nad obzorom, tak je tam predsa len dostatočný prílev svetla dovnútra pyramídy, aby vnútri pyramídy bola nejaká klíma, ktorú potrebujeme zachovať. A veľmi sa tu darí aj kvetom, treba povedať, v našom atriu. No, ty, Ľuboš, sprevádzaš ľudí po budove rozhlasu. Čo ich zaručenie vždy zaskočí, prekvapí, vyrazí im to dých, keď im čo ukážeš? Kadečo, ale samozrejme napríklad to, že teda poprvé sú dve pyramídy, vnútorná a vonkajšia. A druhá vec, čo my tu, čo sme samozrejme nevieme ovplyvniť, že budova je to síce pekná, funkčná, všetko, ale predsa len by bolo treba možno viacej finančných prostriedkov na to, aby sa teda poriadne udržiavala a opravovala. To sa žiaľ z objektívnych príčin a najmä z nedostatku financií nedarí, ale tak snažíme sa všetci, čo to dá. Potom sa ma občas pýtajú návštevníci, že či som bol všade v rámci tej stavby. Nie, nebol som ani ja všade, samozrejme. A potom ich, tak povediac, najmä tie mladšie generácie, ich tak zaujímajú veci ohľadom práce so zvukom, nahrávanie, vysielanie, keď sa ešte teda robilo analogovo. Používali sa magnetofónové pásy a keď sa ich pýtam, že takú súťažnú otázku, súťažný kvíz, že aká dlhá je 1 sekunda, tak vtedy si lámu hlavu a potom teda sa dozvedia, že štandardná 1 sekunda v rozhlase je dlhá 38,1 cm. A súvisí to s tým, že štandardná rýchlosť pásov na magnetofónoch bola práve, alebo je 38,1 sekunda rýchlosť, teda za sekundu. Zoberme si teraz takú situáciu, že ja som v živote nebola v Slovenskom rozhlase, v obrátenej pyramíde a ty ma zoberieš na takú veľmi bleskovú exkurziu. Čo všetko mi ukážeš? Aké tu uvidím? Ak teda budeme hovoriť naozaj o bleskovej exkurzii, tak by som odporúčal dve destinácie, tak povediac. Samozrejme teda vnútornú pyramídu Atrium a potom našu najväčšiu technickú pýchu, a to je koncertné štúdio číslo 1 s našim orgánom, ktorý je najväčší na Slovensku, jeden z najväčších v krajinách strednej Európy. Takže asi tieto dve, hovorím tak povediac, destinácie by som odporúčil. No a to koncertné štúdio má ešte jednu zaujímavosť. Ono totiž stojí na takých pružinách, ktorých je 84. Skúsme toto ešte vysvetliť. Tam je viacej zaujímavostí. Koncertné štúdio je napríklad obložené kameňom, spišským travertínom. To je jediné štúdio, ktoré je vlastne obložené kameňom v rozhlase. Inak máme obloženia, najmä teda drevené. Potom, áno, koncertné štúdio je postavené, naprojektované ako dom v dome, veľmi rýchlo. Máte škatulu, do ktorej vložíte menšiu škatulu. Medzi stenami tej škatule je nejaký priestor, ktorý je teda vyplnený samozrejme akustickými materiálmi a aj pružinami. To štúdio je podoprené pružinami, takisto aj visí na pružinách. To obloženie spišský travertín sú to vlastne také tabule, ktoré sú prichytené špeciálne, za nimi sú tiež ďalšie akustické záležitosti, rezonátory a je to najmä to, že keď divák poslucháč počúva napríklad hudbu, tak aby nebol rušený zvonku, tak ako my sme teraz rušení, ale my sme teraz náročky rušení všetkými tými vonkajšími vplyvmi, či už teda vetrom a tak ďalej. No a samozrejme aj ten orgán je sám o sebe skvelý. Unikátny. 6373 píšťal, 81 registrov, tak to je geniálne. Tvoje obľúbené miesto v obrátenej pyramíde máš také? No, okrem bufetu je to Čakala som, že samozrejme
okrem bufetu, áno, koncertné štúdio, dá sa povedať. No a potom vlastne aj tam, kde pracujem, dispečing zelenej vlny, pretože tak, ako sa vyvíja rozhlasové vysielanie, ako sa vlastne technika vyvíja, aj technológia vyvíja, tak naše pracovisko dispečingu zelenej vlny už teda máme vynovené a stále ho nejakým spôsobom v rámci možností zdokonalujeme. Tak to je taká možno vizitka, že keď raz budem odovzdávať kartičku, že teda aspoň niečo tu po mne ostalo, okrem teda nejakých záznamov v archíve. Ďakujem veľmi pekne za tieto vyčerpávajúce informácie, aj keď skutočne o rozhlasovej pyramíde by sa dalo dlho hovoriť, ale presuniem sa už k Hanke Michalčíkovej, ktorá zažila to sťahovanie do tejto pyramídy presne pred 40 rokmi. Mňa zaujalo, že ty si kdesi povedala, že si prešla zo Zochovej na Mýtnu ulicu len s igelitkami v ruke. Ty si pamätáš, čo si pobalila, čo si sem priniesla? Áno, nie len ja, ale všetci pracovníci sme naozaj takto pochodovali, takí pešiaci. Niesli sme si v igelitkách len svoje osobné veci a také možno základné, pamiatkové, čo sme mali aj od poslucháčov alebo z ciest, ktoré sme absolvovali, ale nám pásy, ktorá bola taká ťažká technika, zobrali autom, dodávkou už asi týždeň predtým, takže my naozaj sme si niesli sme si aj pásy, priznám sa. Boli, ja napríklad 3. Tak som si niesla rozhovor o poézii s Miroslavom Válkom, vtedy ministrom kultúry, lebo som si to veľmi považovala, aj mi osobne podpísal knihu, rozhovor s Hanou Zelinovou, kúzelný, s Petrom Jarošom a ešte jeden, to bol s lesníkom, už neviem, ako sa volal, z Liesku na Orave. Keď sme tam boli na výjazdovom vysielaní a pýtala som sa ho úplne na konci rozhovoru na šťastie, že ako ho on vníma. A on mi povedal, šťastie to je, keď ráno vstanem spolu so slnkom a pozerám sa na vrch osobitá. No a zástupca šéfredaktora, ktorý chodil s nami na tieto výjazdové vysielania, tak povedal, že práve som sa kvalifikovala na majsterku detailu. Tak som bola veľmi rada aj za takúto poctu. Ty tak pekne hovoríš, že pred 40 rokmi si zažila 2 zrody, obrátenej pyramídy a syna. Tak ako deti rastú, budova starne a mení sa. Je v nej dnes niečo úplne iné a inak, ako bolo pred 40 rokmi? Celkom iste. Správne si povedala, je to dátum 40 rokov, ktorý ja nemôžem vymazať z pamäte, pretože sa mi narodil môj mladší syn už sem. Keď som sa sťahovala, tak mi kolegovia aj pomáhali, už som išla s brúškom z tej Zochovej na Mýtnu, ale bolo veľa iných vecí. Ten rozhlas na Zochovej, to bola jedna ikonická, majestátna budova. Tam boli tie vchodové dvere, dodnes sú, kde sa bolo treba oprieť, aby sa vôbec otvorili. A ja som ich veľmi rada otvárala. A oproti tomu, čo Ľuboš povedal, že v pyramíde je množstvo miest, ktoré človek ešte nezažil, aj keď tu odrobil 40 rokov, tak na tej Zochovej to tak nebolo. Tam boli 3 poschodíčka, na dvore bol autopark, mali sme výstavu všetkých aut, väčšinou nám dispečerka povedala, že aj tak nemajú ani koliesko, tak sme sa museli handrkovať, ale tie 3 poschodia, na prvom to riaditeľstvo, potom na druhom pokladňa a my na 3. Ja som bola vtedy v Dobrom Ráne a to bola bývalá telocvičňa, volali sme ju Šalanda, kde nás bolo 8 redaktorov, 1 produkčná, 1 pevná linka a my sme fungovali a cestovali po celom Slovensku. A ešte musím povedať výhody tej veľkej miestnosti, pretože sme mali stoly rozdelené len takými výklenkami, tak bola aj tá, že keď som sa vydávala v 82., tak my sme tam spravodajstvo, Dobré ráno, RMŽ-tka tancovali do 3 ráno, takže bola to zároveň naša taká spoločenská miestnosť. Baška, teda my ťa tak voláme, Hanka, to je taký zlozvyk, ale ano, taký Hanka milý. Si aj ty. Áno. Fungovalo to tu v budove obrátenej pyramídy rozhlasovej od začiatku všetko na 100%? Ako si spomínaš na také tie prvé dni, možno úplne ten prvý raz, kedy si sem vkročila?
Aký dojem to na teba urobilo? Vkročila som asi na vysielanie, asi o 2 dní. Iné bolo napríklad to, že nás zvážali autom, v ktorom bolo 5 ľudí. Lebo vtedy vysielací štáb Dobrého rána tvoril režisér, redaktor, moderátor, produkčná a hudobný redaktor. 5 ľudí. 7 asi nie, lebo 2 zvukári ešte máš zvukového neviem, majstra. či nemávali predĺžené služby. Neprichádzal vždy zvukár na Dobré ráno. Aha. To už neviem, ako fungovalo. No ale to boli malé kopky, tieto vysielacie štúdia, oproti tým, čo bolo na Zochovej ulici. Na Zochovej ulici predstav si jedno krásne priestranné štúdio, veľkú miestnosť s veľkými oknami, kde nám čvirikali vtáčiky, mali sme okná otvorené, kde bol v kúte klavír a keď napríklad Peter Hanzeli, nech mu je tam dobre, kde je hore, prišiel na vysielanie a nemal po ruke pásy, tak všetky predely a skladby, ktoré boli treba do vysielania, odohral na tom klavíri. Malo to neskutočnú atmosféru, to bolo niečo neporovnateľné oproti tomu, čo bolo tu. Samozrejme, tu aj tá technika sa postupne menila. My sme mali obrovské magnetofóny, staré uhry, ktoré nás ťahali k zemi, potom prišli polovičné uhry, potom prišli microtracky, všeličo. Dnes, vieš, máme nahrávatka, ako ich my voláme, ktoré vopcháme do kabelky. Čiže to bol obrovský rozdiel. No a myslím si, že ten najpodstatnejší zlom to bol príchod počítačov a vôbec strihanie v počítači. A odložili sme tie pásy, ktoré sa museli zdigitalizovať. Ale bolo nám za nimi aj trochu ľúto, lebo však Ľubo môže ešte rozsvedčiť. Áno, ja som ešte strihal na pásu a mňa to veľmi bavilo. Áno, to malo kúzelnú atmosféru a navyše niekedy sa tie pásy aj rozsypali a my sme ich museli zvinúť. Jak ešte mám schovaté. A ty máš schované. No a potom tu boli výťahy a 2-krát sa mi napríklad stalo, že išla som na vysielanie na Dobré ráno, o 3:45 zastal výťah. Nebolo to príjemné, bola som v ňom sama. Raz som musela aj skákať na takú plošinku, raz ma pohli, ale vtedy som si tak hovorila, no nebolo lepšie na tej Zochovej vyliezť hore 3 poschodia. No ale práve o to išlo, že teda, najmä teda spravodajská zmena, hlásatelia mali zakázané používať výťah, keď na 9. poschodí alebo na 10. si písali správy, z 11. sa vysielalo, tak nesmeli cestovať výťahom práve preto, keby sa náhodou zasekol. Hanka, máš niečo, čo ťa sprevádza po celý tvoj rozhlasový život? Možno nejaký predmet, možno nejaká spomienka, nejaký pocit? Hanka, ty si sa ma na to pýtala, aj keď sme išli sem hore. A ja keď som si sadla za svoj písací stôl v miestnosti redakčnej, tak som sa na ten predmet aj pozrela. Je to plagát, ktorý som si ako študentka kúpila v Poľskom informačnom a kultúrnom stredisku. Je na tom znázornená taká mladá žena, vtedy mi to bolo blízke a ja som bola ešte mladá slečna a ja som sa po celý čas mojej novinárskej kariéry a robila som na rôznych miestach, stále som si prenášala ten plagát a mám ho dodnes nad písacím stolom a je to taká moja spomienka na prvé miesto, na Zochovú. Pôjdem sa pozrieť po tomto vysielaní do tvojej kancelárie, aby si mi ho konečne ukázala. Dobre, pýtala som sa Ľuboša, opýtam sa aj teba, ktoré je tvoje obľúbené miestečko tu v tejto obrátenej pyramíde, ktorá dnes oslavuje 40 rokov? No Hanka, tak ti poviem. Patrilo by sa asi povedať, že vysielacie štúdio Rádia Regina. Tam sme trávili veľa času, tam sme prijímali mnoho krásnych hostí, naozaj má to svoju atmosféru a ja sa veľmi teším, že hostia, ktorí prídu, sa radi aj s tým názvom Rádio Regina, respektíve pod ním odfotia. Ale, aby som úprimne povedala, ja mám najradšej kúty v rozhlase. Buď na 9., kde som dlhé roky sedávala 23 rokov v Dobrom ráne, alebo na 8., kde teraz sedím a už aj preto, že sú tam tie schodíky, ktoré spájajú jednotlivé poschodia a ja si vždy spomeniem, na tých schodíkoch odrástli všetky naše rozhlasové deti. To sú celé generácie, ktoré tam prežívali voľný čas.
Ja mám ešte jedno miesto. Je to vlastne neverejné miesto a volá sa Depozit, pretože som istým spôsobom zberateľ alebo propagátor starej analogovej rozhlasovej techniky a vždy tak chodím po chodbách a pozerám sa, že kde, v ktorých kanceláriách alebo sa zase upratuje, aby som kdesi čosi našiel, čo by sa zachovalo z tých bývalých čias. Tak ešte Depozit je moje obľúbené miesto. No mohli by sme sa rozprávať dlho o tejto našej pyramíde. Ja možno na záver ešte poviem, že dnes sa po rokoch opäť tento ikonický nápis Slovenský rozhlas, ktorý je vidno z Mýtnej ulice a z nárožia našej budovy, aj z druhej strany, opäť rozsvietí, tak sa na to veľmi tešíme. Ja v tejto chvíli už poďakujem mojim milým kolegom, dlhoročnej redaktorke a moderátorke Hanke Michalčíkovej za to, že vybehla so mnou na túto strechu. Ďakujem aj ja za pozvanie. No a samozrejme aj Ľubošovi Kasalovi, ktorý je vedúcim odboru motorizmu u nás. No a samozrejme okrem iného aj veľmi fundovaným sprievodcom pre exkurzie, ktoré navštívujú náš Slovenský rozhlas. Ďakujem, Ľuboš. Ďakujem aj ja. Rádio Regina.